Na začiatok treba povedať, že povinnosť odpracovať si dávku v hmotnej núdzi, ktorá je v súčasnosti 61,60 €, sa nevzťahuje na každého občana, ktorý ju poberá. Zákon pozná taxatívne výnimky. Nemusí odpracovať dávku žena, ktorá sa stará o dieťa do 3 rokov veku, respektíve na rodičovskej dovolenke. Občan, ktorý sa dlhodobo stará o ťažko zdravotne postihnutého člena rodiny. Ďalej sú tam zdravotne postihnutí občania a dôchodcovia, ktorí môžu mať dôchodok tak nízky, že sú odkazaní na dávku hmotnej núdzi. Tí, ktorí do týchto kategórií nepatria, si musia 32 hodín každý mesiac odpracovať, a to v rámci miestnych a regionálnych samospráv, sociálnych zariadení či občianskych združení, ktoré realizujú práce verejnoprospešného charakteru. Pri ponuke práce nechceme ísť u nikoho pod nejakú jeho ľudskú dôstojnosť, ale vyššie kvalifikovaných uchádzačov o zamestnanie budeme ponúkať do inštitúcií, kde budú vykonávať prácu, ktorá je primeraná ich zdravotnému stavu, vzdelaniu a doterajším skúsenostiam. Priemerný mesačný počet poberateľov, ktorí si dávku odpracúvajú, je v okrese Stará Ľubovňa 900 ľudí. Medzi najväčších organizátorov patrí mesto Stará Ľubovňa, mesto Podolínec a obce Lomnička a Jakubany. Ľahšie sa organizuje tieto práce v obciach, kde táto komunita alebo kde týchto ľudí je menej trošku. Čiže sa dajú zvládnuť ako problémy. My vidíme z našej strany hlavne v obci Lomnička. V Lomničke ako samozrejme, že títo ľudia neboli zvyknutí pracovať a tak tieto návyky u nich pretrvávajú. Kontrola a koordinácia prác je tak v Lomničke takmer na dennom poriadku. A kvôli množstvu ľudí, ktorých mimochodom Úrad práce vyzbrojil ochrannými pracovnými prostriedkami a náradím, sú nielen tu, ale aj v iných obciach a mestách rozdelení do 2 etáp. Časť z nich si 32 hodín odpracuje od 1. do 15. v mesiaci a časť potom. Úrad práce má 6 pomocných koordinátorov, plus každý organizátor si určuje jedného hlavného koordinátora, ktorý tiež dohľadá v rámci organizátora na výkon týchto pracovných činností. V prípade problémov alebo nečinnosti poberateľov dávky v hmotnej núdzi to môžu obyvatelia nahlásiť hlavnému organizátorovi prác alebo úradu práce. Ten rieši aj množstvo iných ťažkostí. Títo ľudia sa momentálne po ponuke práce stanú práce neschopní, ale aj napriek tomu sa snažíme s týmto problémom bojovať aj s inými problémami a môžem povedať, že v priemere možno mesačne 70 ľuďom krátime dávku. A to z dôvodu odmietnutia ponuky práce alebo neodpracovania potrebného počtu hodín. Ak občan nasledujúci mesiac prejaví záujem a splní podmienky, dávka sa mu opätovne prizná.